One more depending on a prep. And we all look away, people pretending everywhere. Jakub Butník má 18 a pred sebou maturitný ročník na našej obchodnej akadémii. Skromnosť a trpezlivosť sa u tohto staroľubovne nastretli s veľkým talentom. Kreslím len ceruskou alebo fixami čiernymi. Ja sa na to tak špecializujem, mňa to tak viac baví ako malovať. Moja prvá kresba bola sova, to som kreslil ako darček na Vianoce. A tým ma to chytilo. Odvtedy už Jakub stihol dokončiť asi 40 kresieb. Po tom, čo si obrázok, ktorý ho zaujme, nájde na internete a ceruzou ho na papier predkreslí, prídu na rad čierne fixy. Tými tieňuje tmavé miesta. Chce to ale množstvo času a trpezlivosti. Jedna kresba stojí Jakuba 4 až 5 hodín mravenčej práce. Portréty kreslím podľa fotiek. Keď sa mi páči fotka, tak si ju nakreslím, lebo sa mi páči a zvieratá mám veľmi rád. A kreslím ich takým motivom, pretože je to lepšie spestrené a vyjadrené to zviera, ako normálne, kebyže malo byť nakreslené. Aj keď sa mu niekedy nedarí, na svoju najväčšiu záľubu nedá dopustiť. A čo odporúča začínajúcim maliarom? Tak na začiatok vyskúšať si, aký štýl ho bude baviť, kreslenia. Jednoznačne ceruzky, dobrý výber ceruziek. A chuť to, k tomu kresleniu, pretože keď na silu niečo kreslí, tak to potom nebude vyzerať tak, ako keď ho to baví. S kresbami tohto mladého talentu sa spájajú aj viacero úspechy na súťažiach. Väčšinou však kreslí pre radosť, na požiadanie a zadarmo. Najviac ho teší, keď sa jeho práce ľuďom páčia. Bude sa tvoja budúcnosť spájať s týmto kreslením aj naďalej? No tak určite, mňa to baví a v voľnom čase určite budem kresliť ďalej.